Volám sa Miroslav Hrabec, mám 65 rokov a celý život pracujem na smeny v jednom bratislavskom podniku. Pre mňa je recenzia vlastne výsledkom toho, aby som sa vedel správne rozhodnúť, prečo som išiel na kliniku Smart Dental. Videl som z tých recenzií, že sa tu veľmi dobre pracuje. Keďže som mal už chrup veľmi obmedzený a zostali mi posledné 3 zuby, tak som poprosil pána Tulenka, u ktorého som bol na konzultácii. Tým pádom som vlastne pristúpil na to, že mi opravil celý komplet chrup. Na doktorovi Tulenkovi a hlavne aj na jeho sestričke som ocenil fantastický prístup. Nič nerobil zbytočne navyše, robil to, čo bolo treba. Život po rekonštrukcii chrupu je úplne iný. Mám radosť zo života, poviem to úplne na rovinu. Kliniku Smart Dental Clinic by som odporučil každému človekovi. Profesionálny prístup lekárov, sestričiek, personálu je na perfektnej úrovni. Smart Dental Clinic odporúčam absolútne všetkým ľuďom.